Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz Valnir Rock, uzavretá alfa test pre alfa verzia. Jedná sa o akčné MMO, aspoň takto tam bolo písané. Bolo to nejaký otáznik vlad. Ja som si pôvodne myslel, že to je nejaká čisto survivalovka, tak uvidíme, čo všetko nás tu čaká. Teraz som sa spawnol, je to čisto len multiplayerová hra, minimálne zatiaľ. A graficky to vyzerá dobre. Mal som problém, že som mal zapnutý volant, tak som to stále cúval a tak to nejak to vyzeralo. Po 5 minútach, čo som to tu riešil, mi došlo zle. A nakoniec som našiel odpoveď, že treba odpojiť nejaký ovládač proste, či už gamepad, alebo volant, alebo podobné. Takže to len tak na úvod. Hra má stať asi 20 niečoho, neviem čoho. Ale 20 podľa mojich zistených informácií. A beží to na Unity a poďme už konečne na to. Sme na nejakej pláži, kde je tu milión dying to get the valley, your friend. Oh, OK. Takže máme nejaký quest. Tak, máme amulet. Ale, aha, jasné, to bol otáznik nad týmto, ty vole, on mi akože niečo povedal. Podľa mňa vyzerá dosť mŕtvo, ale okej, to je to môj len názor. Taký skromný. Ale poďme sa pozrieť, čo tu máme. Oh, jak sa zasekávam. Je to úplne prvý pohľad, ja som to viac menej nehral, len grafiku som vypeckoval. Na začiatku si môžete vybrať postavu, našiel som tam len mužskú. To fakt to vyzerá pek. Vidím to tam. Ja to tam vidím. A vyzerá to... kráva, poďme zmlátiť krávu. To sa dá, poď, staj. Tak ne, už nemám staminu. Musíš mať sekerku, OK. Takže natiažíme si drevo. Sliepka. Baráček. No nevyzerá to škaredo a fakt, že celkom fajné. Meat, maso. Ja som to zobral alebo zožral? Zobral. Čo to do pekla je? Chlast. Cíder a bejo. Super, takže máme chlast. Postel. Chýba tu ešte žena. Problém je, že ženy tu nebudú. A ideme ďalej, stamina mi brutálne rýchlo dochádza. Pozriem, čo si viem. Tiosul, Karša a Igjur. Máme tu troch bohov, ktorých môžeme proste nahnevať, alebo proste potešiť. A máme tu jedlo, smet, aha, to mi už svieti. Opitosť, your biography, abilities coming soon. Hovorím, je to pred alfa verzia, takže veľa vecí je tu ešte nefunkčných, možno, viem. Mapa, kde som? Chcem ísť, tu je had. Netuším, kde som. Že by tu? Takže waypoint to neukazuje. No niečo zložitejšie, prečo nie? Idem sa pozrieť na túto vežičku, alebo studňa, alebo čo to je. Enter the groove. Grove Horgr. Ty vole. Hustý. Počkaj, ja tam nemôžem... Majem, tu je rebrík. Aha, po rebríku neviem chodiť. Jupi! To bol debilný nápad. Dobre, ja by som rád vedel... Voda je slaná, takže piť vodu asi nebol dobrý nápad z mora. Ale vyzerá to pekne, mne sa to fakt páči. A ak skutočne bude táto hra za 20, tak fajn, zatiaľ to vyzerá ako dobre, zatiaľ riešim len grafiku. Ale vyzerá to byť dosť možností, uvidíme, ak je to... Servere sú aktuálne pre 99 hráčov. Problém je, že fakt ako je to uzavretá verzia, tak... Proste veľa hráčov tu nebude na tých serveroch, dva servere sú v Európe. A proste není tu veľa hráčov, tu niečo bolo. Som tu niečo videl,
Bereme drevo. Prečo sú všetci mŕtvi, ty vole? Občas záseky, ale inak celkom pohodne mi to ide na tých 60 FPS. Čus. On kovič, famiš. Don't spill your blood. Dobre. Asi mu dám, mám dať vodu. To si poberiem všetky questy. Howling of the Wolf. Bingo. Takže máme všetky questy. Ale počkaj, aj mŕtvoli som si... Prečo musím kecať s mŕtvolami? A to... Tak, dobre. Fuj, to je nechutné. A žena! Žena, žena, žena. Čus. Nič. Ja už so mnou nepokeca. OK, takže poďme kam. Kam máme ísť? To enter the Grove Horgr. Kde to mám nájsť? Už som aj zabudol, jak sa to volá. Grove Horgr. Absolutne netuším, kde je. Grove Horgr. Jo, dobrý jazykolam. Horgr. Sem chcem ísť. Ja som tu, čiže doleva, vidím aj svoj waypoint, takže nakoniec je na mape. A takto. Ideme do Grove Horgr. Čus. Dúfam, že ma tam nič nezabije. Ja chcem staminu, ale rýchlo sa doplní. Ale aj rýchlo sa minie. Oh my god. Toto bude hra, ktorej sa naučím. Poďme tam hore, tam niečo. Naučím asi viacej používať staminu. Alebo šetriť staminou. Nice. Oh. Nazdar, chlape. Jak sa máš? Oh. Ako prdel mám. Tam je niečo. Ooo, tam sú baráčky. To je ono? Tak to má pomoc nebude veľká. Není to ono. Musím ísť tade. Niečo horí, nám ohník. Ukradol som oheň. Zase som zabudol tade to. Ideme ďalej. Nebudeme to zdržovať. Kocháme sa krásami, za chvíľku bude asi aj noc, to tak vyzerá, že to slnko zapadá. Nikde tu nevidím čas. Trebujem axe, nie axe, ako bývalku, ale axe ako sekerku. No, tá mapa nevyzerá príliš veľko. Ne. Vážne, vážne. Som sa... Dobrý, čus. Čus, čus. Čus. A čo? Som tu páni. Nejsem, ešte vpravo viacej. Tak ideme ďalej. Môžem ich okradnúť? To by bol dobrý nápad. Čus. Pohode, ja si berám len nič. Nevšímajte si ma. A zdrhačka! Rýchlo, pokým nebude noc, lebo ja viem, jak v noci dopadnem s kapem. Ja by som si rád... spravil nejaké oblečka. Oh, fiber. Niečo by to tam vypísalo, určite niečo dôležité pre môj postup v hre, ale samozrejme, JC je rebel a návody nečítá. No, vpravo, viacej doprava. Ja som myslel, že to bude môj barák. Slepice, same slepice tu behajú. Dobre. Len si budem... Tam bolo niečo štýlom napísané, že kámo, nazbieraj ešte 150 a môžeš si vykraftiť nohavice. Do you have permissions? Pan Carcho. Furnejsko. Ó, tu už si niekto stáva baráček. Kde máš dvere, vole? Tady máš dvere. Vidíme tu aj hráčov, by mu zaujímalo. Status, inventory, clan, message. Ne. To sú klanové listy. Listy, zoznam klanov, klanové listy, OK. Tak to dopadá doslovný preklad. Tu sa dymí, že by to bolo ono. Jak je to super jedna vecička, čo sa mi páči. Ne? Čo?
Jo. To je všetko. Opa, ty vole, vyskoč tam, to dáš. Kámo, ja ti verím. To dokážeš. Ja nemáš stamina, sorry. Dobre, aha. Majú to ošetrené asi. Opa. Wow, super. Super, som šikovný. To sú nejaké nejaký červený strom. A čo teraz? Sem tady, šéfe. Veď som... Nejsom ešte tady. Šéfe. To musím viacej zazoomovať. To je nejaká cesta. A na križovatke. Pozrieme sa, či tam niekoho nájdeme, ale podľa mňa to je kravina, to by malo byť mesto. Som si myslel, že to je mesto. Odrbali ma. Čus. Oh, sacrifice the turtles. Jo, neviem čo, ale okej. Okay. Čus. Fú, vážne. Krev, fuj, krev. Kámo, budete to tu smrdeť. Podľa mňa to už smrdí. T, povedz mi niečo o bohoch. Talk to Gjördladrallion. Where I am. Bla bla bla, thanks. Oh, sorry. Klidek. Čšt, tiško. A ideme ďalej, takže niečo... Dobre, už nám to zmizlo. Chcelo by to waypointy. Sem by sme mohli zaprdovať, čo máme. Ja potrebujem proste niečo. Kde si niečo vycraftím. Ako, fakt, aspoň zatiaľ si tú hru... Zase, je to klasika mulťák. A netuším, či je to PvP. Ooo, cesta. To by bol dobrý spin tire. Jazdiť. Tá cesta je príliš rovná. Tu niečo máme, drevo. Môžem ho zobrať? Nie, podľa mňa si tu niekto stáva barák. Ideme to... tam sú baráčiky. Tak ideme sa pozerať tam. Opa, inak uzavretá alfa verzia funguje teda do nejakého 21. 22. 8. Takže... Veľa času som nedostal, viac menej som dostal jeden deň na to, aby som si to odskúšal. Mushrooms. Vyzerá, že toto nie je tak vylutované. Houbičky. To ste dobre ďaleko. Okay. Králik, ty si dobre vypasený. Alebo si veľká veverica, buď alebo. Voda, čo spraví voda? Nič. Škoda. Ale odlesky hádže pekné. Kapa! Čorkar v akcii. Berem všetko, nie, to už nič není. Berem... tam boli šípy. Dobrý deň. Došiel som len na nákupy. Berem všetko, nezajem. Ženu tu nemáte? Nemáte. Škoda. Mohla byť sranda. Čus. Čus, koza, cape, neviem čo si. Taký profesionálny čvorkár. Ale č... Ticho. Op. Op. A go. Takže sa nám nakoniec zotmieva. Už tu máme cvrčkou. A ja bych si fakt pozrel polievka. Ty vole, ja sa bojím, ja idem na strechu. Nejdem. Čo tu viem spraviť ešte? Okej. Okay. Jak sa kraftia veci by ma zaujímalo. Inak sa to aj pozdraví. Alebo teda emoticons. Ťap. Okay. Tam je. Určite tam je. Si good. Ježiš, ty si blbec. Ty! Zabijem ťa. A to je všetko. Všetko, čo som chcel povedať. A že by sme si museli vyhľadať, že si ho otroci. Great. Tak, leader. Code of... What? OK. Takže si vieme dať aj logo. Save. A the player. Message of the day. Zaujímavé.
A mňa by zaujímalo, jak sa tu kraftí, lebo evidentne sa tu kraftiť dá. Siuli, sili, siuli. Category craftings all. Drop item here. What would? Ó, tak toto je pekné, pekný crafting. Potrebujem 4 dreva, mám len jedno. Tak to sme vpadali. Čo je? Dobre, to som nemal v pláne, ale okej. A čo spraviť s Fibrious Touch a Thread? A vieme si vycraftiť aj farbu. Máme Stone Arrows. Čak, ja mám sekeru. Ty vole, ja som debílek. Ja mám sekeru. Poďme si nasekať stromy. Aha. Kámo. Ty vole, to by ma zaujímalo, jak si si ho tam strčil. Ale vlastne asi to ani moc nechcem vedieť. A poď, ukáž nám, jak... Pres. No. Však presujem. A nič to nerobí, what? Á, držať F-ko a ľavým tlačítkom. Takže parádička. A stačí ľavé tlačítko, takže aj... Ne, treba ťukať. Som preťažený. Ó, to nevadí. Mňa nič nezastaví. Tak. A tady. Tady. Presne to je to miesto. Kde... What? Kde budú... build? A potrebujem... Strechu si viem vycraftiť, čo je veľmi super vec. Hlavne keď nemáme... Sailing. Keď nemáme podlahu. Primitive bed, furnace, dragon, door. Mohlo by to byť troška väčšie, si myslím. Ale nič hrozné, well. Mám studňa. Sailing, fence. Craft. A som zvedavý, jak sa to tu vlastne pokladajú veci a podobné. Ja by som išiel asi sem dole. Tam už niekto býva, podľa mňa. Ticho. Teraz tu bývam ja. Ó, hustý. Kolečkom otáčam. Výšku nastavujem len tak, že sa tam pozerám. No, nevadí. A tak, aby sme mali aj zahrádku nejak. Uhni. Daj to tam, strč. No. Bolo, ja to radšej sem niekde pacnem. Ó. Fakt ma štve, že keď mám sekeru, tak nemôžem skákať, ale áno. Dnes je tá hra posolstvo, keď máte v ruke sekeru, neskáčte, nie je to dobrý nápad. A viem s tým naťažiť aj toto. Aha. Jo, takže to je všestranný nástroj, takže parádička, parajú nám stony, že možno si budeme vedieť spraviť aj nejakú... You're overloaded. Tak. Jednotka, Ičko a postaváme si. Ja sa bojím, ty vole. Napríklad si postaváme toto. Prečo som dal max? What? Čo sa stalo? Craft? Since doesn't exist anymore. What? Tak si naser. Neviem, čo to po mne chce. OK? A to by bolo pre toto video všetko. Ja skúsim zistiť, a jak sa tu... romantikšen. Ja skúsim zistiť, jak sa tu nejak krafti oblečenie a podobné. Ja vám ďakujem za pozretie. Určite toto video zdieľajte. Lajkujte, komentujte. Myslím si, že tá hra... by mohla byť lepšia ako tie predošlé, nebudem ich priamo teraz menovať, ale napríklad jedna sa začína na C a každý to môže to inak nazývať. A vidíme sa niekedy ďalej pri ďalšom videu. Ja dúfam, že ešte z tejto hry sa mi podarí v tejto alfa verzii niečo natočiť. Ďakujem ešte raz za pozretie, majte sa krásne a čau čau.